Alebo vás neoslovil niečo? Ja som ako protikorupčný aktivista, čiže ja sa ako zaraďujem sa vlastne k týmto občianským aktivistom a de facto to sú moji ľudia, čiže... Ani vás teda nelámal nikto iný? Oslovili ma viacerí, ale akože ja držím tú ľudiu, že som aktivista a držím za aktivistami. A neprezradíte, že kto? Nie, to už som to aj, ja som to už aj zabudol asi. Tak ďakujem. No.